Najvyššie ocenenie získava aj spoločnosť Index Nosluž SRO. Ocenenie preberie riaditeľ spoločnosti a konateľ pán Robert Čvapek a Ištván Kočiš, konateľ spoločnosti. Gratulujeme spoločnosti Nosluž Index SRO. Pri zakladaní spoločnosti sa včlenila najzákladnejšia vízia a poslanie do názvu spoločnosti. Nosluž, nové služby študentom. Nosluž, normálne a slušne. Nosluž, nos na slušných ľudí. To neodznelo vo videu, ale myslím si, že je to úplne presné pre názov. Index Nosluž SRO. Gratulujeme vám k oceneniu. Keď sme spoznali model EFQM, tak sme zistili, že v podstate my takýmto spôsobom fungujeme, bez toho, aby sme teda vopred vedeli, že o čo ide, že sami podporujeme vodcovstvo, že sami sledujeme procesy a meriame, že sami dokážeme byť veľmi flexibilní a tieto zmeny, tú flexibilitu zaviesť aj do praxe, do tých procesov. Tak sme sa rozhodli, prečo to neskúsiť, teda využiť nejako aj marketingovo. A samotná samohodnotiteľská správa, ktorú sme si mali robiť, nám dala taký komplexný pohľad samých seba na to, že ako fungujeme. To bolo veľmi zaujímavé. Potom to, že komisia nás nejakým spôsobom hodnotila, nám dalo teda spätnú väzbu, ktorá bola pre nás dosť dôležitá, lebo sme videli, že aj niekto cudzí nás dokáže ohodnotiť. No a samozrejme tá cena, ktorú sme dostali, bola pre nás, alebo teda ten postup, ktorý sme získali, bol pre nás dôležitý z hľadiska sebavedomia, lebo ako vidíme, sme tu v podstate jediná slovenská spoločnosť medzi ostatnými zahraničnými. Takže to sebavedomie, ktoré je dôležité aj pre našich ľudí, ktorí, ja si myslím, že to zaslúžia naši pracovníci, naši zamestnanci.